vždy, keď sa dáva auto dokopy po nejakej dlhšej dobe, tak sa stáva, že na ňom niečo nefunguje, že na ňom niečo odišlo počas toho času, jak stálo, alebo predošlý majiteľ niečo zanedbal, alebo niečo podobné. Ja tu už mám rozobratú palubovku, mám budíky dané preč a to z toho dôvodu, že sa rieši jeden taký problém, čo som mal. Veľa z vás ho videlo určite, lebo si pozerala môj Instagram, môj Facebook, moje storky. V podstate mal som problém s ukazovaním benzínu. A to konkrétne taký problém, že budíky, ktoré tu mám, ukazujú úplne nezmysly, čo sa týka benzínu. Už v predchádzajúcom videu bolo vidieť, že tá ručička je úplne niekde mimo toho bežného rozsahu, medzi plnou a prázdnou, že to bolo niekde tu dole už od začiatku. A mám podozrenie na to, že teda tá ručička je asi pretočená. Ideme si preto vybrať budíky z tohto žltého sejčenta, ktoré slúži na náhradné diely. A tu sú konkrétne športingové budíky aj s otáčkomerom. A zatiaľ budem vyberať len tie budíky a vyskúšame ich prehodiť do modrého a zistíme, že čo s ním je. Teraz keď mám tie budíky vybraté, tak už hneď keď si to porovnám s pôvodnými, tak tam vidím rozdiel. Určite to vidíte aj vy. Tá ručička na to palivo je úplne niekde mimo. Tak to by mala pekne zostať na tej podstate nule ako keby. Takže ja si to idem teraz prehodiť medzi sebou a uvidíme, že čo to spraví. Dali by sa určite aj tie pôvodné budíky opraviť, ale zatiaľ to neriešim, nakoľko chcem si robiť vlastné pozadie na tie budíky. Takže to sa potom všetko bude riešiť spolu s tým. Chvíľa pravdy. Ajajaj, máme benzín. Teraz keď sú budíky na mieste, keď to máme vyriešené, tak idem riešiť spoiler, ktorý som si striekal v minulom videu, už je odtedy aj zaprášený, už tu bol dlho na dielni, lebo dlho nebolo video. No ale keďže tá strecha na sejčente je taká, aká je, tak potrebujem aspoň túto časť, jak je kufor, nastriekať, aby som, keď som tam dal spoiler, aby to nevyzeralo proste otrasne. Takže to si ideme teraz zbrúsiť, nastriekať základovou farbou, potom farbou. Rozmýšľal som, že buď dám modrú, taká aká tam je, alebo čiernu, že v podstate potom dám aj čiernu celú strechu. Uvidím, to sa ešte rozhodnem podľa toho, že ako to bude vyzerať potom pre brúsení. Zbrúsené najhoršie nerovnosti, čo tam bol prach a môže sa to zleštiť. Išlo len o to nenalepiť spoiler na takýto lak, keď sa môže lepiť na takýto. Áno, nie je to dokonalé, sú tam stále nejaké také priehlbinky, zvyšok špín a podobné veci, ale určite to je lepšie než toto, čo tam bolo predtým. V tomto videu nás čaká ešte zo pár vecí, ale predtým sa musím niečomu vyjadriť. Není mi to milé, niekomu to možno, že príde ako zbytočné, ale nedá mi to celkom pokoj a je to celkom aj dôležitá téma podľa mňa. Ja som dával toto, ako som lakoval, aj na sociálne siete, mnohí z vás ste to videli určite, lebo veľa ľuďom to vyskočilo. No a vznikol tam taký jeden problém maličký, že všetkým zrazu vadilo, že som to lakoval sprejom, že tam bolo strašne veľa špiny a boli tam komentáre, akože to je ogrcané alebo niečo podobné. Mne to je akože absolútne jedno, aké komentáre tam dávate. Za prvé, pomáhate mne s tým zvyšovať dosah a za druhé, podľa mňa z tých videí je jasné, že to auto ja nemám proste ako nejaký Rolls Royce, o ktorého sa teraz idem starať, hýčkať ho a neviem čo všetko podobné. Je to proste len auto na zábavu, ku ktorému tak aj pristupujem. Nebudem teraz robiť nejaký, ja neviem, top lak na to auto, keď tam idem len nalapiť spoiler a chcem len, aby to bolo trošičku lepšie. No sa to celé to auto bude lakovať potom, keď bude technická stránka vyriešená, keď bude podvozok vyriešený, keď budú brzdy vyriešené, možno že aj motor alebo niečo podobné. Nemôžete proste očakávať, že teraz pod nejaký malý spoiler idem striekať pomaly celé auto kvôli tomu.
A to je pri všetkom, to nie je len proste pri takýchto komentároch, to je aj pri hocičom, proste človek nahodí kolesa na auto a už každý ide hľadať, že čo tam bolo zlé, čo tam nebolo dokonalé a neviem čo. Takže zbytočne neplýtvajte svojím časom, lebo potom to celé len svedčí o tom, čo sa hovorí, že na internete je každý múdry. Spoilery a tuningy sú pekná vec, ale začína nám zima. Aktuálne je vonku, že minus 2 stupne. Akurát som teraz bol predĺžiť odhlásenie žltého sejčenta a takisto aj modrého činkvečenta. Ale tým, že mrzne, tak treba už nahodiť na toto modré sejčento zimné gumy. Gumy sú už objednané, ale nechcem to dávať na plecháče, lebo však akože to u mňa nehrozí, aby som ja mal niečo na plecháčoch. Takže idem teraz do Trnavy, idem kúpiť disky na zimnú sadu. Budem sa im treba určite povenovať, pretože není sú v akom stave, takže uvidíme, že čo vymyslíme. Jak tak pozerám na tú námrazu dookola, tak asi aj najvyšší čas na tie zimné gumy. Všetko zamrznuté tuto už. A neviem, či nemá tento týždeň náhodou aj snežiť už, takže asi je ozaj najvyšší čas to prezuť. Disky už mám v kufri, zatiaľ nebudem ukazovať, aké sú to. Mohol som ich zobrať u jedného chalana, čo má aj nejaké auta na slalom a teraz sa môže pokračovať ďalej. Trošku som sa diskom povenoval, vyčistil som ich, prebrusil a nastriekal na novo. Vyzerajú si takto nejako. Takisto aj z tej druhej strany sú spravené. Je to nastriekané len sprejom, neriešil som tam nejaké akože špeciálne veci. Je to len zimná sada a časom určite budem dávať inakšie disky na to. Cez zimu budem lietať na tom aute hore-dole, kade-tade, čiže potrebujem tam dobré gumy hlavne. Tie som si kúpil nové a nechcel som to mať na plecháčoch, čiže za to som vymyslel takéto disky, trošku možno, že na nejaký taký ako keby rally štýl. Uvidíme, ako to bude vyzerať na aute, keď sa to celé obuje. Včera, keď začínalo snežiť, tak som dával prvú storku, že asi by som mal prezuť, že nasneží. Ale asi som úplne nečakal až toľko to snehu, že ja mám hentam auto na letných kolesách a teraz mám ísť do garáže a prezuť ho tam. Bude sranda. Normálne sme sa rozbehli. Nakoľko 14-ky sa v mojom rozmere zimné nedajú zohnať, tak som tam dal 13-ky a rozhodol som sa pre takéto disky. Toto Alessio, talianské disky, boli nejakou, ja neviem, drôtenou kefou alebo čím, kefované. No a tým pádom tam boli ryhy, tak sa to muselo obrúsiť všetko dole, nastriekať na bielo. No ale máme tu ešte jednu veľmi dôležitú novú vec, ktorú som vám neukázal, a to je fialový zdvihák. Všetko potrebné k prezutiu máme, takže teraz môžeme ísť na to. Máme na výber dve pukličky, tieto biele som na to robil, ale teraz pozerám, že vlastne aj z tých letných by to tam mohlo pasovať, takže skúsim to tam dať. Vyzerá, že drží. Auto je prezuté, tieto 14-ky sa budú vyzúvať na leto, teraz ale konečne môžem ísť s autom na cestu, potrebujem ísť preč, takže môžem bezpečne vyraziť. Tu mám ešte jednu zásielku, ktorú som si neodbalil. Ideme sa pozrieť na to, čo tam je.
No, mali by tam byť dve veci, okrem papiera. Prvú vec máme, silen bloky na predný stabilizátor, na toto Cinquecento. A druhá vec sa nachádza tu. To by mala byť vlastne prvá časť výfuku, aj s katalizátorom, aj s nejakým montážnym materiálom. Tu je samotný výfuk. V ďalšom videu si posvietime na túto raketu, na Luigiho. Mám tu nachystaných dosť veľa vecí nových na to, bude sa natierať ten podvozok, prevodovka sa bude robiť. Ale ak si nevidel predchádzajúce videá o tom aute, že čo sa tam všetko robilo, robila sa tam generálka motora a tak ďalej, tak určite si to choď pozrieť, aby ti to dávalo nejaký zmysel, aby to bolo vlastne postupne tak, ako to má byť. Ak si nie je prihlásený na odber, tak sa prihlás, mne to dosť pomôže. Ja dúfam, že sa postupne začneme venovať už aj tomuto druhému Cinquecentu, ktoré tu stojí vedľa mňa. Ale predtým nás asi čakajú zase nejaké zmeny tuto v garáži. Nechcem ešte veľmi prezrádzať, že čo sa tu bude diať, lebo nie je to 100% isté, ale dúfam, že sa to podarí a budem môcť ďalej tvoriť ešte lepšie videá. Čaute!